ste nám predstaviť vaše zoskupenie, vašu kapelu, kto všetko hrá vo vašej kapele a čo hráte vlastne? S Adrianou sme sa stretli v Barcelone. Bol to taký zvláštny moment. Tá spolupráca vlastne prišla sama aj preto, že medzi nami prebehla iskra priateľstva. Je veľmi ťažké v hudobnom svete stretnúť niekoho, s kým si veľmi dobre rozumiete. V našom spoločnom repertoári máme predovšetkým renesančné a barokové skladby. Spolu s Adrianou hráme aj v ďalších projektoch a orchestroch. Takto fungujeme približne 3 mesiace, ale poznáme sa už dlhšiu dobu. Ako ste sa vlastne dostali do Piešťan, že možno predstaviť alebo povedať celý ten proces, že ako ste sa vôbec dozvedeli o Piešťanoch? 12 rokov som žila v Londýne a hrávala som v rôznych mestách Európy. Vo vašom meste som sa spoznala s vynikajúcim priateľom Ondrejom Vavrom, ktorý ma sem pozval. Povedala som si, prečo nie? Bolo by predsa zaujímavé ukázať niečo z nášho umenia aj tunajším ľuďom. V Piešťanoch sa mi veľmi páči. Je to koncert pre husľové duo, čo sa môže zdať trošku náročnejšie na počúvanie, pretože tam nie sú žiadne iné hudobné nástroje. Jedni husle hrajú základ, druhé dodávajú melódiu. Pripravili sme prezentáciu od renesancie po barok. Zahráme skladby nemeckých a francúzskych autorov. No v repertoári máme aj skladby maďarského skladateľa Bélu Bartóka, ktorý dokonca študoval v Bratislave.